Úplne nový elektrický e-Tourneo Courier od spoločnosti Ford je pripravený pomôcť zákazníkom vyťažiť zo života maximum vďaka odvážnemu dizajnu, všestrannému interiéru a inteligentným prepojeným technológiám. Je vybavený 43 kWh batériou na dojazd až 288 km. Elektromotor vyvinie výkon 100 kW a krútiaci moment 290 Nm pre pohotový výkon v meste a pohodlnú jazdu pri vyšších rýchlostiach alebo pri plnom naložení. Maximálna ťažná hmotnosť je 750 kg, umožňuje zákazníkom ťahať čln alebo malý príves. Voliteľný režim L poskytuje vylepšené regeneratívne brzdenie pri uvoľnení akcelerátora, aby sa znovu načerpala energia a optimalizoval dojazd, prípadne môžu vodiči prepnúť do režimu jazdy s jedným pedálom. Vodič si môže vybrať aj z režimov jazdy Normal, Eco Sport alebo Slippery, ktoré menia odozvu plynu a riadenie tak, aby čo najlepšie vyhovovali rôznym jazdným scenárom. Na dlhších cestách môžu majitelia e-Tourneo Courier ľahko nájsť a zaplatiť za verejné nabíjanie pomocou softvéru Ford Pro a siete Bluoval Charge Network, ktorá je s viac ako 800 000 nabíjačkami jednou z najväčších svojho druhu v Európe. Jednosmerná rýchlo nabíjačka dokáže pridať 100 km dojazdu za približne 10 minút. Typické nabíjanie z 10 na 80% trvá približne 23 minút. e-Tourneo Courier sa dokáže nabiť pomocou 11 kW AC nabíjačky za menej ako 5,5 hodiny. Majitelia môžu tiež vopred pripraviť batériu a kabínu na optimálny dojazd pomocou 12-palcovej dotykovej obrazovky alebo aplikácie Ford Pass. e-Tourneo Courier spája dizajnové prvky SUV, futuristické prvky elektrického vozidla a každodennú praktickosť, ktorú si vyžadujú rušné životy a outdoorové aktivity. Výrazná chrómová diamantová mriežka chladiča, dlhá svetelná lišta a dizajn aerodynamických kolies v štýle diskov dodávajú špičkový štýl elektrického vozidla, zatiaľ čo vysoká línia kapoty a krátke previsy vytvárajú prikrčený postoj a maximalizujú manévrovateľnosť, viditeľnosť a vnútorný priestor tak, aby vyhovovali rodine. Praktický priestorovo efektívny dizajn pokračuje aj v kabíne. Vodiči si okamžite všimnú volant hranatý pre ľahší prístup a pohodlnejší priestor pre nohy a kolená pred radením na stĺpiku a elektronickou parkovacou brzdou. Elektrický model ponúka vylepšenú technológiu displeja s 12-palcovým konfigurovateľným digitálnym panelom pred vodičom, zatiaľ čo väčší 12-palcový dotykový displej so softvérom FordSync 4 a zrkadlením bezdrôtového telefónu s režimom rozdelenej obrazovky ovláda média, navigáciu a sekundárne funkcie. Vstavaný modem napája konektivitu na cestách a bezdrôtové aktualizácie, rovnako ako tie v telefóne, pravidelne zlepšujú funkčnosť. Navyše voliteľná 230V 400W AC zásuvka v spodnej prístrojovej doske je ideálna pre napájanie notebookov alebo malých spotrebičov. Ford ponúka e-Tourneo Courier s výberom troch sérií Trend, Titanium a Active. Všetky modely sú vybavené elektronickou reguláciou teploty vzduchu, pričom modely radu Titanium a Active sú štandardne vybavené aj bezdrôtovou podložkou na nabíjanie mobilného zariadenia. e-Tourneo Courier je štandardne vybavený komplexným asistenčným balíkom pre vodiča, vrátane systému udržiavania v jazdnom pruhu, predkolízneho asistenta s detekciou chodcov a cyklistov, inteligentného asistenta rýchlosti, rozpoznávania dopravných značiek, automatických diaľkových svetiel vpredu a zadné parkovacie senzory a spätná kamera. Rovnako ako ekvivalentný model s benzínovým motorom, aj e-Tourneo Courier bol vyvinutý tak, aby pohodlne odviezol 5 cestujúcich a ich batožinu. Okrem posilnenia vizuálnej šírky a pevnosti exteriéru vytvárajú krátke previsy a priame línie priestrannú kabínu a nákladový priestor. Vysoká línia strechy a veľké okná zvyšujú priestor nad hlavou a prirodzené svetlo pre pohodlnejšie cestovanie.
Elektrický model tiež predstavuje flexibilnú novú stredovú konzolu, ktorú možno nakonfigurovať tak, aby prenášala väčšie predmety, ako je laptop alebo kartotéka formátu A4, alebo ju možno rozdeliť na samostatné držiaky nápojov a priehradky na kľúče alebo občerstvenie. Medzi ďalšie úložné priestory patrí skrytá výklopná schránka v batožinovom priestore a 44-litrový kufrík, ideálna na uloženie nabíjacieho kábla alebo na prenášanie mokrých a špinavých predmetov po dobrodružstvách vonku. Batožinový priestor e-Tourneo Courier pojme predmety dlhé vyše metra a ponúka 1188 litrov priestoru, ktorý sa zväčší na 2162 litrov a maximálnu dĺžku 1429 mm po sklopení zadných sedadiel. Trojmiestna zadná lavica sa delí v pomere 60:40, skladá sa a sklápa dopredu, čím sa vytvorí ďalší priestor a je vybavená úchytmi Isofix na vonkajších dvoch sedadlách. Posuvné bočné dvere sú užitočné na tesných parkoviskách, zlepšujú prístup pri usadení malých detí a znižujú pravdepodobnosť poškodenia pri otvorení zadných dverí do prekážok alebo zaparkovaných aut. Ford e-Tourneo Courier je elektrické multifunkčné vozidlo so zmyslom pre zábavu, navrhnuté pre rušný moderný životný štýl.